Biko to učí, že deti neprichádzajú na svet s bremenom, no často nesú váhu, ktorá nepatrí im. Sú zrkadlom, v ktorom sa odrážajú bolesti, neuzdravené rany a tiché, nevypovedané slová dospelých. Nie sú príčinou konfliktov, len ich odrazom. Nie sú nositeľmi bolesti, len jej tichými svedkami. Keď sa medzi dospelými rozhostí nepokoj, deti ho cítia skôr, než ho dokážu pomenovať. Tam, kde sa láska mení na bojisko, kde slová strácajú nežnosť, kde ticho nesie ťarchu nevyriešeného, tam sa ich duše učia mlčať. Biko to pripomína, že deti neprosia o dokonalých rodičov, len o pokoj, ktorý im dovolí rásť bez strachu. Mnohí dospelí bojujú vlastné bitky a nevidia, ako ich tiene dopadajú na tých, ktorí si ich nevybrali. Často sa domnievajú, že deti nevnímajú, nerozumejú, že sú príliš malé na to, aby cítili bolesť. No Biko to učí, že detská duša nepozná hranice medzi sebou a svetom, že absorbuje všetko, čo sa okolo nej deje, že nesie so sebou ozvenu tých, ktorých miluje. Nie je potrebné byť dokonalý, aby dieťa bolo šťastné. Nie je nutné skrývať slzy, len ich premieňať na pochopenie. Biko to pripomína, že deti nepotrebujú svet bez chýb, ale priestor, v ktorom sa môžu cítiť bezpečne. Keď dospelí prevezmú zodpovednosť za svoje vlastné bolesti, deti nemusia niesť ich ťarchu. Žiadne dieťa by nemalo byť mostom medzi dvoma svetmi, ktoré si už nerozumejú. Žiadne dieťa by nemalo byť tým, kto spája srdcia, ktoré sa už nevedia dotknúť. Biko to učí, že najväčší dar, ktorý môže dospelý dať dieťaťu, je vlastný pokoj. Lebo len tam, kde dospelí nesú svoju bolesť sami, môžu deti rásť slobodne, bez tieňov, ktoré im nepatria.